Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa z mojej úplne novej série v hre EA FC 26, a to konkrétne za manažéra týmu FC Middlesbrough s podtitulom Slovenská stopa vo futbalovej Európe. Ak vás toto video zaujíma, budem vďačný za akúkoľvek podporu, či už formou lajku, komentu, prípadne odber by bol absolútne top. Tak priatelia, a ideme ďalej. Ako ste si mohli všimnúť, je sobota 4. apríla. Pomerne sme poskočili zhruba nejaké 2 mesiace. No a môžeme si priblížiť, ako to vlastne vyzeralo. Keď si spomínate, tak posledný zápas s Norwichom sme naozaj jednoznačne vyhrali v FA Cupe 4-0 a to nás výborným spôsobom nakoplo. Chalani sa rozbehli jak strelecky, tak zápasovo a odvtedy sme neprehrali jediný zápas. Naozaj boli tam veľmi ťažké zápasy a jeden prekvapujúci, ktorý bol absolútne dokonalý zo strany na stranu. No a to bol zápas v FA Cupe proti Evertonu. Ideme sa pozrieť na kalendár, aby ste si to zhruba predstavili. Posunieme sa späť. A ako vidíte, posledná prehra bola ligová proti Coventry City a potom sme spolu vyhrali ten pohár, respektíve postupili ďalej cez Norwich. No a odvtedy boli nádherné, ale náročné zápasy. Niektoré jednoduchšie, respektíve nie jednoduchšie, ale chalani boli uvoľnenejší a hralo sa určite lepšie ako ostatné, ale ďalšie boli náročné, no v každom prípade bola to jazda. No, ako vidíte, presúvame sa na február a vlastne spolu sme odohrali Norwich 4-0, fantastický pohárový zápas a ďalej myslím, že ešte Oxford a v podstate všetko ostatné som išiel offline. Leicester tesná výhra proti fantastickému súperovi, no a to nás samozrejme ešte viacej nakoplo a išli sme víťaznú vlnu. Ďalej vonkajšia výhra 3-0, QPR sme takisto vonku zdolali 4-0 fantastickým výkonom, no a tu je ten spomínaný pohárový zápas proti Evertonu, ktorý sme hrali vonku a vyhrali sme tesne 4-3. Bolo to ako na hojdačke zo strany na stranu. Ja normálne ľutujem, že som nenatáčal v tom čase, lebo som chcel chvíľu hrať aj offline, aby sme sa posunuli ďalej, ale toto bol zápas, ktorý som natočiť mal. Rozhodli sme v 92. nadstavenej minúte, kdežto oni v 87. minúte predtým zrovnali na 3-3. Bolo to proste neskutočné. Ďalej už len samé výhry a prišli sme až do apríla, kde 1. aprílový zápas sme takisto vyhrali. Ligový veľmi náročný bol ten zápas, ale posunuli sme sa ďalej. No a ja keď som minule spomínal pohár, tak ja som povedal, že sme boli v 16 finále, ale my sme boli v skutočnosti v 8 finále a teraz v podstate keď sme sa dostali cez ten Everton, tak sme v štvrťfinále a dostali sme výborný los podľa mňa, ale samozrejme nejdeme podceňovať, ale toto vyzerá nádejne, nie je to City, nie je to Liverpool a nie je to Newcastle. Po 40 zápasoch, ako môžete vidieť, máme naozaj 11 bodový náskok na to, aby sme postúpili priamo, čo si myslím, že už by sme mali udržať, ale samozrejme netreba mať veľké oči. Môžeme sa pozrieť ešte v rýchlosti na Premier League, ako to vyzerá tam. Po 31 zápasoch Arsenal neuveriteľným spôsobom ustrelil, toto už nemajú šancu prehrať a ak áno, tak by sa musel stať zázrak. No a poďme sa pozrieť dole a Burnley, akože oni sa zaťali kvalitne a sú na 24 bodoch. Chýba im 5 bodov, ale majú 7 zápasov. Tak to je zaujímavé. Akože držím im palce, Dubravka sa asi predviedol a presne preto ho chcem. West Ham, ten je smutný, ale v podstate na úrovni Burnley. No a Wolves sa tiež prebrali, čo tiež znie zaujímavo. Čo sa týka strelcov Premier League, Haaland s 19 gólmi, najlepší strelec. Ako som spomínal, aj naši chalani sa kvalitne rozbehli. Môžeme si pozrieť aj najlepších strelcov v našej súťaži aktuálnej. Je to teda Geldhard s 20 gólmi a Thomas Asante s 18. Tam sa delia viaceré priečky na týchto číslach. No a
Dávid Strelec sa rozbehol, v 25 zápasoch dal už 13 gólov a Kalisene dal v 29 zápasoch 12 gólov. Takže fantastické výkony. Whittaker ostal na nejakých 12 góloch. Myslím, že predtým mal nejakých 9 alebo 10 nastrelených, takže neišlo to až tak moc, ale za to štatisticky sa nemáme na čo sťažovať. Takže poďme sa pozrieť rovno na ďalší zápas a na to, ako to u nás bude vyzerať. Možno ste si mohli všimnúť, že sa o mne písalo. Vyhral som aktuálne ocenenie trénera mesiaca za fantastické výkony, samozrejme, ale vďačíme za to mužstvu. No a my sa teda poďme pozrieť, ako by to mohlo vyzerať u nášho supera. Rozstavenie 4-2, teda 4-4-2. No a Gegenpress, takisto Sheffield United majú zaujímavú sériu 5 zápasov výhra. Inak potom nastal taký nový bug, už sa mi to stalo aj v predchádzajúcej kariére, ktorú som hral v tejto hre, v aktuálnom ročníku teda. A stalo sa to, že napísal mi správu náš hráč, že chce predĺžiť zmluvu. Tak ja v tú ráno, jak mi to napísal, som išiel zmluvu predĺžiť, dal som mu vyšší plat, predĺžili sme na 4 roky ďalšie. A teda, čo sa stalo, je, že som normálne sa vrátil a pokračoval som ďalej. A asi za týždeň mi prišla od neho znova správa, že sa nič nezmenilo s jeho zmluvou. A ja som to nechápal, keďže som týždeň predtým mu predĺžoval zmluvu a zvýšil som mu plat. No a ja som sa trošičku hrabal na Google a dočítal som sa, že keď vám hráč napíše správu a vy to idete instantne vlastne predĺžiť mu tú zmluvu, bez toho, aby ste počkali aspoň jeden deň, nech to prejde, tak jemu sa tam nezobrazí tá zelená ikonka tej zmluvy. A tým pádom, akože vás to pustí, mu tú zmluvu predĺžiť, ale ako keby tá hra to nezaznamená. To znamená, že tým, že som nepočkal, on tam tú ikonku tej zmluvy nemal a vlastne hra nezaznamenala, že som s ním tú zmluvu predĺžil. Takže prosím vás, za každým musíte spraviť to, že keď vám niekto pošle teda notifikáciu, že halo šéfe, chcel by som predĺžiť, tak dajte ešte pokračovať aspoň 1-2 dní alebo niečo. Nech sa vám tam objaví tá zelená ikonka, pretože teraz čo nastalo je, že náš stredný defenzívny záložník, mladý, perspektívny Hayden Hackney, ktorý má vysokú trhovú hodnotu a chcel som naozaj ho využívať ako nášho defenzívneho záložníka, pretože má výborné vlastnosti a dobre sa mi s ním hrá, tak trucuje a vlastne ten bug spravil to, že on v podstate si myslí, že sme tú zmluvu s ním nepredĺžili, že nechceme a požiadal o prestup. Čož je absolútna blbosť, pretože som s ním proste predĺžil nový 4-ročný kontrakt. Fajn, OK. Je stále pod zmluvou, takže môže trucovať koľko chce. Akože jeho trhová hodnota je vynikajúca, ale určite ho nemienim predávať len tak, pretože ako vravím, je pod zmluvou a ako vidíte, nejdú blokovať jeho ponuky, keďže požiadal klub o odchod. No, je pod zmluvou na 4 roky, to znamená, že minimálne ešte do začiatku budúcej sezóny určite bude. Ak by sa podarilo, na začiatku sezóny sme získali dosť peňazí a podarilo by sa mi Haydena predať za čo najvyššiu sumu, s ktorou by som bol teda ochotný súhlasiť, tak fajn. Ale pokiaľ nie, tak minimálne ešte do zimy u nás zotrvá. Georgia McCormicka som ani nedával popravde akože na prestup, ale aj som to chcel spraviť na začiatku novej sezóny, takže s tým súhlasím a poďme teda ďalej. Poďme rovno do zápasu, nech viac nezdržujem. Dávid Strelec trošku unavený, Zene nie je, ale necháme tam Davida. Dáme Jonesa namiesto nášho klasického fraja, pravého obrancu. No a to by snáď aj mohlo byť. A ešte vlastne by som tam mal hodiť nášho brankára, ale to budeme riešiť v budúcej sezóne. Aktuálne v tejto sezóne je tento brankár naša jednotka a bude chytať všetko. Poďme na to. No, tu už prichádzame na štadión. To je proste neuveriteľné, že sa nachádzame v štvrťfinále FA Cupu. Ak by sa nám podarilo dostať cez Sheffield do semifinále,
tak by to bol obrovský úspech, obrovský. A myslím, že to by naozaj naši fanúšikovia veľmi ocenili. Takže ja pevne verím, že podáme čo najlepší výkon, že sa nám to podarí. Ako vidíte, sme tu. Ostatné zápasy, akože každý zápas má jasného favorita, nebudeme si klamať, a to zo všetkých štvoričiek sú tu tými Premier League, pretože naozaj v podstate tú najväčšiu silu dali proti nám. Akorát my máme to šťastie, že z toho štvorlistka z Premier Leagueových tímov, tých silných, máme my kvázi toho najslabšieho, ale to je, hovorím, to je blbosť v podstate aj hovoriť, pretože majú fantastickú sezónu. Myslím si, že sú aj pomerne vysoko a hlavne majú teraz vynikajúcu sériu. Tu ideme ich tým, podáme si ruky, možno ešte ukážeme teda aj náš tým, aby sme si osviežili, ale však my sme sa pozerali na naše rozostavenie. V každom prípade naši chalani sú pripravení podať čo najlepší výkon. David, keď bude unavený, tak ťa prestriedám niekde v polčase, možno by som tak rozmýšľal, keďže potom máme ďalší zápas domáci, myslím, v lige. A je pomerne skoro, ale verím, že sme fyzicky pripravení a že môžeme zvládnuť aj také množstvo zápasov, ktoré nám táto liga pripravila. Poďme na to, chalani. Držte palce. Začneme trošičku pomalšie. Máme nádherné počasie. Predsa sme sa presunuli do apríla. Takže trošičku nám aj slniečka vychádzajú sem tam. Skúsime do behu na Whittakera. Ten si to zasekne a mohol prihrať pod seba, ale nie tam, kam som chcel, čo je škoda. Bo chcel som, aby prihral pod seba, ale za 16. A teraz ma riadne oklamali. Nebude to také jednoduché určite, v každom prípade. Nech si nemyslím, jak sa hovorí. Ale zatiaľ hrajú fantasticky a my sa len naháňame. Nie, dobre. Dobrá robota od nášho brankára. Rozhodol som sa využívať tohto Engela na ľavej obrane, a to teda z viacerých dôvodov. Toto bola absolútna hrôza, katastrofa. A jeden z tých dôvodov je, že je to teda náš dôležitý hráč, ktorý síce bol na hosťovaní, ale keď sa vrátil, tak podával celkom stabilné výkony. No a čo je o dosť dôležitejšie je, že Target je vlastne u nás na hosťovaní a s jeho výkonmi som nebol až taký spokojný, to znamená, že asi s ním nebudem predĺžovať zmluvu, respektíve nebudem ho kupovať. No a tým pádom budeme potrebovať zaradiť našich hráčov, kmeňových. Teraz celkom dobré potiahnutie od Nipana. Poďme sa, chalani, trošku presunú na stred. Viacerí tam poďme. Nipan, ty tiež. A skúsime vystreliť z Morrison z diaľky. On to vie. David! Wow, tak ale offsideová pozícia. Ale dobrá robota, chalani. Takto si to predstavujem. A teraz skoro hrúbka, ktorú by mohol využiť David Strelec, ale nepodarilo sa, nevadí. Takéto hrúbky ešte môžu prísť. Wow. To by bola prihrávka do behu a teraz tam máme dieru, ktorú sme už síce zaplnili. Pozor na túto hlavičku. Prečo máme tak skoro striedanie nastavené? OK. Lebo David je unavený, ale až v polčase. Teraz zaujímavá lopta. No a toto bolo absolútne nepochopiteľné pre mňa, že čo sa tu udialo, ale vyhnali sa sami v podstate. Takže uvidíme, ako budú pokračovať ďalej. Dobrá robota od obrancov a teraz Whittaker môže ísť dopredu. Aj s Nipanom. Posuň ho. To sú tie prihrávky do behu, keď proste vždy to spravím, vždy urobím tú chybu. Ale to nevadí, ja sa to naučím. Teraz výborná robota od defenzívny. Hrajú celkom tak defenzívne zatiaľ nastavenie, že vychádzajú zo stabilnej defenzívy, ktorú sa mi nepodarilo zatiaľ veľmi na ich superovej polovici prekonať, ale teraz urobili chybu. Skúsime odcentrovať na opačnú stranu a McGree sa k lopte nedostal a David taktiež nie, čo je veľká škoda, ale to nevadí. Toto mohla byť zaujímavá situácia. No. Niekedy to proste utečie.
Nevadí, poďme ďalej, to sú tie náročné zápasy, ktoré proste určite nesmú byť jednoduché a bola by to aj škoda, keby jednoduché boli. Teraz výborná robota na Davida Strelca. Sám ideš, zasekni si to a skús vystreliť. Mohol si to ešte trošku poťahnuť, nevadí. Máme to polčas, priatelia, a vidíme sa v tom druhom. Vítajte, priatelia, v druhom polčase. Ako som spomínal, vystriedal som Davida Strelca, nechcel som ho už viacej trápiť. Ani výkon nebol až taký dobrý, jak by som si predstavoval z jeho strany, ale to bolo aj to únavo samozrejme. No a teraz Nipan na Zeného. Skús dobehu na McGreeho. Dobrá robota, skús prihrať pod seba, Zené, pod seba ešte, a to už bolo prekombinované. Škoda toho, ale nevadí. Bojujeme ďalej. Nechcem ešte zvyšovať príliš tlak, sme na tom úplne rovnako, nechcem to ani otvárať, aby sa náhodou nestalo, že nám tam nájdu dieru a dajú nám nejaký rozhodujúci gól, lebo trpezlivo vyčkávajú a zatiaľ nerobia veľmi často chyby a idú naozaj cez kombinačnú hru. Ale oplatí sa niekedy počkať proste. Skús vysunúť Zeného a ten sa dostáva k šanci obrovskej a je to gól vedúci v štvrťfinále proti Sheffieldu United. Tak to je absolútna paráda. Neviem, čo tam spravili obrancovia, ale nechali ho tam totálne prejsť. To sa nemá stávať. A ako vidíte v štatistike, tak v 3 zápasoch Zeme v FA Cup dal 4 góly. To je neuveriteľná forma, neuveriteľná. Pozrieme sa na to ešte raz, možno aj z tej prihrávkovej strany by ma to zaujímalo. Áno, tu on urobil ten krok, ale Zene spravil krok doprava a trošku sa vyhol. Paráda chalani, takto si to predstavujem. A to sme to ani nevytiahli. Naozaj Zene s Dávidom, obidva fantastickí útočníci, a budem mať čo robiť, aby som určil, kto bude hlavným útočníkom v ďalšej sezóne. Teraz fantastická robota od McGreeho. Postupujeme chalani. Zasekne si to Zene, ale nepríde o loptu. Hackney na Nipana. Nipan tu kľúčkuje a ten prichádza o loptu. Ježišmária, to bola veľká škoda. Ale máme vysokého obrancu, ktorý sa vrátil. Aj keď z hosťovania. To je Malanga. Začal som ho inak viacej využívať, popravde. Lebo Jones je síce fajn, ale je o dosť pomalší ako Malanga. A teraz Whittaker, fantastická robota. Prihrávka do behu, vystreliť absolútne mimo. No, ideme striedať aj my. No, máme prestriedané. Vymenil som v podstate komplet celý útočný štvorlistok. Chcem ešte skúsiť zaútočiť a ako vidíte, môže sa nám to ešte zadariť. Toto bola škoda, lebo prihrávka nebola zlá, ale bol vystavený v offside. A nechcem to absolútne zaťahovať. Obranu máme celkom, aj defenzívu, ešte akože strednú defenzívu. Nie je takú unavenú, jak boli útočníci. No a nechal som si samozrejme jedno rezervné striedanie na to, aby v prípade nejakého zranenia alebo neskoršieho tlaku. Skús! Potiahli sme si tú loptu. Nevadí, nemusíš za ňu utekať, keď už je na čiare. Fajn. Skús. Prihrávka. Center. Hansen sa nedostane k lopte. Škoda. A teraz možno Engelano s hlavičkou, ale teda to nebudeme považovať za adekvátnu strelu. Ale niekedy sa mi zadarí ich fantasticky skrížiť, no ale toto bola absolútna krása, prekombinovaná. Teraz som skoro prihral ich hráčovi. Skúsime prihrávku do behu na Conveya, ten útočí, skúsi to poťahať a prihrá na Zeného, ktorý vystrelí. Tak toto mohlo byť rozhodujúce, aby nás toto netrápilo. Toto bola neuveriteľná strela. Skúsime to už zatiahnuť teraz, dáme bránenie a uvidíme, že čo to spraví. Ale Hansen, predpokladám, že by mohol podržať loptu, ale absolútne nie tak, jak som si to predstavoval. Musíme sa teraz všetci vrátiť pod loptu, chalani. Nebudeme nikto útočiť. Nesmieme útočiť. Pod loptu sa vracajte, vravím. Tak to
To bola dobrá robota od nášho brankára. Postupujeme, v poslednej chvíli chytil absolútnu fantáziu. My postupujeme do semifinále, priatelia, FA Cupu. Middlesbrough pod vedením slovenského kouča so slovenským útočníkom postupujú do semifinále FA Cupu. Absolútna fantázia, absolútna. Liverpool postúpil cez Nottingham Forest. To sa dalo očakávať. City prehralo s Prestonom. Wow! Tak to je absolútna bomba, čo sa tu teraz udialo, pretože my a Preston sme vyradili dvoch veľkých favoritov. No a toto bude ešte veľmi zaujímavé semifinále. Uvidíme, ale toto kúzlo pohárové pokračuje a tak teda toto musel byť naozaj pre nich fantastický zápas. Takisto jak pre nás. Pýtajte sa, čo potrebujete, samozrejme. Pre mňa Morris veľmi dôležitý kľúčový hráč. Hackney takisto, ale žiaľ trucuje. Takže pokiaľ mu nebude klesať morálka, bude hrávať. Pokiaľ nenájdeme niekoho zaujímavejšieho za podobné peniaze, bude hrávať. Je pod zmluvou proste. No, poďme pokračovať ďalej. Áno, ja som veľmi rád, že si sa vrátil do zostavy. Hráč, ktorý sa zapíše do dejín, fajn. Ja by som ti aj predložil tú zmluvu, ale proste ty ju nechceš predložiť, takže tak. Target z Newcastle United, no nebudem ho využívať, proste ho nechcem. Môžeme sa ísť na ňo pozrieť, aby ste aj videli, ako to vlastne vyzerá vlastne štatisticky a s vlastnosťami. Tento target, akože áno, je samozrejme výborným hráčom, ale keď si ho porovnáme napríklad s tým Engelom, tak je starší, Engel je mladší a takisto dokáže hrať aj na stopérovi, na ľavom záložníkovi. No a v podstate, OK, target tiež, ale má aj staty jednoducho vyššie a budeme potrebovať tak či tak podporu, budeme potrebovať kúpiť niekoho na ľavú zálohu, teda respektíve na ľavú obranu. Čiže nemá význam, pokiaľ není fantastickým hráčom, absolútne topkovým, čo target minimálne pre mňa nie je, tak ho tu nemať, alebo ho tu teda držať na silu a hlavne je vysoko pravdepodobné, že sa zlepšovať už nebude mať 30 rokov, ak aj áno, tak o 2-3 body možno maximálne. Proste na ľavú obranu niekoho privedieme. Výborne. Poďme teda pokračovať, poďme ďalej. Zápas zo Swansea si môžeme dať simulovať, si myslím. Aj keby sme prehrali, nič sa nestane, sme naozaj už veľmi ďaleko a myslím si, že by sme nemali už sa strachovať o postup. Ale samozrejme nikdy nevieme, hej. Engel v poslednej dobe si stále hrával a ty chceš odísť. No, toto je problém, že naozaj tí hráči dokážu trucovať. A teraz vidíte, prišli sme od dvoch ľavých obrancov, takže respektíve o jedného prídeme kvôli tomu, že ho budeme musieť predať, no a druhého nebudeme kupovať, pretože nie je taký zaujímavý. Dobre, budeme sa s tým musieť vysporiadať. Poďme sa pozrieť na maily. To sú nejaké zápasy. Dostali sme 400 000 za FA Cup, Fantázia a ja si osobne myslím, že môžeme ísť ďalej a pôjdeme ďalej štýlom teda simulácie. OK, dáme tam nášho pravého obrancu, Engel hráva teraz stále a vidíš, proste to je voda. Nevadí, poďme to skúsiť. Je to 1-0 výhra. Náš pravý obranca, červená karta, Fantázia, nevadí, ale tak, no. Stávajú sa také veci. Tento potrebuje tiež viacej hrať, no dobre, tak všetci chcete hrať, proste všetci, ale to nie je také jednoduché, chalani. Ja proste hrám s tým, čo je najlepšie aktuálne pre tým. A vy sa s tým proste musíte zmieriť. No a môžeme ísť na ďalší zápas. Ak to vyzerá v tabulke, aktuálne nemáme ešte vyhrať tú ligu, ale postúpiť podľa mňa už postupujeme. Máme 5 zápasov dokonca. To už určite nemôžeme prehrať. Tým pádom by sme mohli dať zápas ďalší simulovať. A prípadne, ak sa podarí, tak by sme si ešte jeden zahrali. Pozrieme, čo tu je. Proti Ipswichu to by mohlo byť zaujímavé. Fajn. Deň zápasu.
Chalani, kto ste unavení, kto nie ste, Sene pôjde, hovorím Sene. Obranca, ty si spomínal, že málo hráš. Tak. A poďme to simulovať. Počkať, čo sa tam deje. Nevadí. Znova. Tak a môžeme ísť na to. Držím palce, chalani. 2-0, výborne, perfektná výhra. A ak to pôjde takto ďalej, tak myslím si, že aj získame titul v tejto hre. Poďme sa posunúť ďalej. Máme tu nejaké zranenie. Nie. Behom tréningu náš bránkar. Poďme sa pozrieť, ako veľmi nás to vplyvní. Uvidíme, čo sa bude dať ďalej spraviť. Dobre, poďme si pozrieť ten zápas, poďme si zahrať ešte jeden proti Ipswichu a uvidíme, ako to dopadne. Čo sa týka tabulky, tak máme 11-bodový náskok oproti Stoke, takže tam myslím si, že nie je čo riešiť. Postup máme zaručený, čo je fantastické, pretože to bol náš cieľ. Musíme žiaľ ale hrať bez našej jednotky brankára. Za koľko bude? Rebra 14 dní, OK, to je stále dosť v pohode. Tým pádom dostanem pôvodná jednotka. Keď som prišiel, bol Brin, takže dostane šancu on. Tentokrát si to dáme bez toho úvodu. Myslím si, že to nie je nutné stále, skôr v tých dôležitejších zápasoch. Tento krátky úvod je tiež veľmi sympatický, vidíme fanúšikov, môžeme ísť na to, ako povzbudzujú. Takže verím, že aj to málo, alebo to menšie množstvo fanúšikov našich, ktorí sú tu, si radi pozrú náš zápas práve kvôli našim predchádzajúcim výkonom a budú nás podporovať aj naďalej, keďže ten postup v podstate máme viac menej istý, čo je absolútna fantázia. Teraz David Strelec sa dostal do krídelného priestoru a bude musieť hrať na Whittakera, ktorý mu v poslednej chvíli vypichli loptu, čo je škoda veľká, ale nevadí. Pokračujeme ďalej. Teraz pozor na ich kombináciu. Teraz sa neviem prepnúť na hráča. No a toto bolo nebezpečné, ale náš brankár to chytil. Teraz pozor. Zabiehajú si. Smolný odraz od našich obrancov. Nedohodli sa tam. Ale ich hráč to útočiaci, respektíve stredový, zmrvil. Teraz si zasekni. A skúsime McGreeho vysunúť dopredu. Ten odcentruje na Davida, ale žiaľ, toto bolo čo? Offside? Asi hej. Škoda, nevadí. Skúsme trošku zatlačiť, či neurobia nejakú chybu. Alebo aj my, možno. Potom. Treba si dávať bacha na tieto ich výpady, lebo sú nebezpeční veľmi. Skús. Nie. Toto neskúšaj. Neviem. No motajú sa nám nohy trošičku. Nepáči sa mi to. Ale oni robia chyby takisto, takže skús sa, David, predkopni si to. A nádherná robota. Je to gól. To som videl. Už v predstihu perfektná robota. Naozaj posunul si to hruďou alebo hlavou trošku doprava. Tak som si to predstavoval. Nech nejde medzi tých hráčov, ale nech ich obskočí. A podarilo sa. Perfektná robota. Spracovanie hruďou a gól od žrde pravdepodobne, ak som dobre videl. Áno, dopadlo to tak. Perfektná robota, Dávid. Teším sa veľmi. A my sa budeme musieť trošku brániť a ušiel nám teraz ten útočiaci hráč. A to poriadnym spôsobom, ale naša obrana bola pozorná, takže skúsime to teraz na Whittakera dopredu poslať. Ale obranca bol veľmi pozorný. A teraz obrovská chyba. McGree útočí. Musí si to zaseknúť trošičku. Skúsi odcentrovať.
ale ten center bol veľmi biedný a je tu koniec prvého polčasu. Fajn, vedeme 1-0, myslím si, že spokojnosť na našej strane môže byť a vidíme sa v druhom polčase. Vítajte v druhom polčase, ktorý práve odštartoval a ideme pokračovať. Pevne verím, že v dobre nastavenom trende a že tento zápas privedieme do úspešného konca s našimi chalanmi a že naozaj už potvrdíme tú rolu favorita túto sezónu v Championship a možno postúpime. Ostáva málo zápasov do konca, uvidíme. Je tu rovno striedanie na začiatku polčasu, to je celkom zaujímavé. Ale tak potrebujú to uživiť, ťažko povedať. Ja si osobne myslím, že to je príliš skoro. McGree si zabieha za obranu. Musí si to zaseknúť. Dať to na Davida. Ten si zabehol až moc. A to bola spätná prihrávka do priestoru nikoho, takže to nemohlo ani výjsť. Teraz výborná práca od Whitakera. Skúsil centrovať na McGreeho. A ten pohodlne zakončuje. Táto dvojička je fantastická. Robia to pravidelne. Páčia sa mi, ako spolu hrajú. Proste pravá, ľavá záloha spolu komunikuje absolútne fantasticky. A hlavne Whitaker vie naozaj odcentrovať zaujímavú loptu, keď sa mu to podarí. A McGree po väčšine z tej ľavej strany sa nemýli. Tuto brankár išiel skoro k zemi. Jeho chyba, myslím si. Ale zase chcel si to pokryť. Paráda. Parádna robota od nás. No, 60. minúta, možno by som pomaly, ale isto začal aj rozmýšľať nad striedaním. A super striedal už niekoľkokrát, ale tak to je pochopiteľné, keď proste prehrávate, tak sa to snažíte možno oživiť nejakým spôsobom. Tieňujeme chalani, výborná robota. Teraz bacha, nezamotajte sa. Engel, skús to potiahnuť. Je mi ľúto, lebo Engel, proste chcel som ťa využívať v tejto sezóne ďalšej. Skús centrovať teraz na opačnú stranu na Whitakera. Dobrá robota tiež. Ale skúsime prerušiť hru. Nemyslel som to zase úplne tak, že zakopnúť loptu. Whitaker na Davida, ktorý prerušuje hru. Fajn a získava rohový kop. Máme prestriedané aj my. A zase som vymenil klasický štvorlistok hore a skúsime nehrať úplne obranne. Morris vie vystreliť z diaľky, ale Conway to skúsi tentokrát. Dobré. Na poslednú chvíľu to chytil čarodejník jeden. No, oťukávačka súpera je jak je. Prehrávajú o 2 góly a pinkajú si medzi sebou v poriadku. To je taká zvláštna situácia. Niekedy každý rok sú proste nejaké zvláštne veci v tých hrách, respektíve v tejto konkrétnej. A táto je asi zatiaľ najpravdepodobnejšia pre mňa, že proste super prehráva naozaj o gól, o 2 a miesto toho, aby útočil do plných a snažil sa, tak skúsime teraz ešte raz vystreliť. Dobrá robota! Skúsime ocentrovať na zadnú tyč, ale to sa nám nepodarilo. Morris by mohol vyskúšať vystreliť zozadu. Tak to bola jaká bomba brvno, Pane Bože. Vedieme 2-0, vyhrávame 2-0 s nádhernou strelou. Sa nám podarilo. Čo sa stalo? Chalani nejak príliš oslavujú. My sme majstri? My sme majstri podľa mňa. My sme podľa mňa majstri, ale no, nechcem to ešte ročne zakriknúť, ale sú to nejaké prílišné oslavy toto. Na to. Alebo máme minimálne istý ten postup týmto zápasom. To by som akože skôr si myslel. Ale uvidíme. Dobre, poďme sa na to pozrieť. Pokecáme samozrejme. Predpokladám, že reportéri nám nič k tej situácii, prečo sme toľko oslavovali, nepovedia. Tuto mu nezdvihneme morálku, on proste ak mal morálku, keď začal trucovať pri odchode, takú ju bude mať aj naďalej. Morris fantázia, Whitaker fantázia samozrejme. No, poďme sa na to pozrieť. Máme 90 bodov, máme 3 zápasy do konca a oslavovali sme teda istý postup. Nie je možné, aby sme už nepostúpili priamo.
to je absolútne fantastické. To je absolútne fantastické, to znamená, že už len teraz sa posnažiť o titul a bude to absolútna paráda. Dobre, ja to pre dnešok nechávam tu. Čakajú nás ešte zaujímavé zápasy, posledné 4. Ja osobne by som navrhoval, aby sme postupili Sheffield Wednesday, dáme simulovať a pohár máme los semifinále Preston. Los semifinále FA Cupu je Preston. Wow. No tak toto ešte musím vidieť, ako to vyzerá, lebo to ma naozaj zaujíma. Pardon. Toto je FA Cup a Newcastle postúpil cez Fleetwood, ale veľmi, veľmi ťažko. No a je to dvojička, semifinále dvojičky Middlesbrough Preston a Liverpool Newcastle. Takže los nám naozaj veľmi prial, ale Preston vyradil Man City. Takže to bude určite náročný zápas. Ale los priaznivý. Priatelia, ďakujem veľmi pekne za pozornosť, ak sa vám video páčilo, budem vďačný za každý like, komentár či prípadný odber. Všetká podpora, hociaká, bude absolútne fantastická z vašej strany. Ja vám veľmi pekne ďakujem a vidíme sa na budúce. Čaute.